Jedným z členov skupiny Fritzmayer Group je spoločnosť Fritzmayer Bánovce s obchodným názvom FMB SRO, sídliaca v meste Bánovce nad Bebravou. 16. februára 2013 navštívili túto spoločnosť vrcholoví manažéri dcérskej spoločnosti Fritzmayer Motherson z Indie. Spoločnosť Fritzmayer Motherson je zameraná na výrobu kompletných kabín, hlavne pre značky Caterpillar, Liebherr a Terex, výlučne pre indický trh. Návšteva sa sústredila predovšetkým na poznanie slovenskej pobočky, výmenu skúseností v riadení a zavádzaní výrobných systémov a systémov kvality. Celou výrobnou prevádzkou v priestoroch priemyselného parku bývalého závodu Tatra indickú návštevu sprevádzal konateľ spoločnosti Jan Turčan. Pripomeňme si, že spoločnosť Fritzmayer Bánovce sa v súčasnom období zaradila do skupiny spoločností certifikovaných na ISO 9001-2009, čím výrazne stúpla jej konkurenčná pozícia v systéme riadenia kvality. Závod sa v súčasnej dobe rozkladá na ploche 6500 m2 a so 120 zamestnancami patrí k stabilným zamestnávateľom v Bánovskom regióne.